Énekes Lajos! Počkaj, drevo, poď sem. Ez a bolond, aki mindig beszereg, mindahol ott van, mindig valahol el van veszve, csavarok. Vedel si, že každý štvrtý človek na svete je moslim? A bude nás viac. Super. Poď za mnou. تعال شمفكخ تخ واخد خمسة يلا خبي. Mám tu niečo, čo by si mohol odkúpiť. Toto. Vieš, čo to je? Nejaká arabská pičovina. Slzy afgánskych polosirôt. Stačí ich pár vypiť alebo sa v nich vykúpať a tvoje telo sa dostane do svojej pôvodnej podoby. Pri vážnych zraneniach sa používajú ako súčasť tzv. Arabského rituálu znovuzrodenia. Predám ti fľaštičku za 4 €. Ja nemám záujem. Som totálne na mizine. Počuješ? Predal som síce 70 litrov tejto kokotiny Mekimu Žbírkovi, ale Šaňo Fekete to zo mňa všetko vycical. Pamätaj moje slova, drevo. Veľký Allah to všetko vidí a potrestá ťa, ty kurva lakoma. Dámy a páni, začína nám posledná disciplína turnaja Mekyho Žbírku. Dnes tak ako obvykle máme mierne technické problémy. S jeho špinavým cigánskym fotrom prichádza hnedý romák Šaňo Fekete. Nasleduje navoňaná šlapka s jej prerastenou pasáčkou Zuzana de Merde. V sprievode bývalého kriminálnika prichádza obdarený Maďar Gábor Székesfehérvár Balaton Szabadi Sóstó. A ako inak posledný spoločne s jeho spráchniveným frajerom Dano Jebo. Tak pardon, Jano Jebo. Jano Jebo, vážený. Poprosím mohutný aplaus pre všetkých súťažiacich. Buďte už ticho. Vítam vás vo finále turnaja Mekyho Žbírku. Keďže naša škola odjakživa podporovala rasizmus, do labyrintu pôjdu prví Slováci. A teda Šaňo Fekete spoločne s Danom Drevom. Keďže som sa včera skoro udusil jeho kokotom, ako ďalší vstúpi do labyrintu Chvostnatý Gábor. A ako posledná vstúpi do turnaja absolútne nezaujímavá sivá myš Zuzana de Merde. Víťazom sa stane súťažiaci, ktorý ako prvý v bludisku nájde oltársky ozdobný válov a dotkne sa ho svojim prštekom. Súťažiaci, poďte ku mne. Poďte! Strácajú sa ľudia a dejú sa nevysvetliteľné veci. Meky Žbírka úplne prestal komunikovať, čo je zvláštne, pretože zajtra má mať krst albumu a koncert na Čiernom balogu. Turnaj môže byť nebezpečný a ja mám morálne právo ho ukončiť. Ale mám piči, práve začína priamy prenos muža roku. Tak veľa šťastia. Prajem. Posledná rozlúčka. Drž sa. Pán školník síce 2 dní bez spánku fetoval, ale už je čerstvý a pripravený zahájiť...